Ahojte všetci, ja vás vítam dneska z tejto mojej panelákovej pivničnej posilovne. Dneska by som sa chcel venovať takej téme, aj keď nie úplne rád takto mudrujem na internete, aj keď jasné, že píšem si blog, ale tam je to niečo iné. Skrátka tých mudrlantov a všelijakých samozvaných expertov na výživu, na tréning je toľko, že už som z toho chorý a proste taký obyčajný like sa v tom musí strácať, musí mať chaos v hlave, pretože jeden hovorí toto, druhý tamto a ja neuznávam to, ale nedá mi, lebo sám sa tejto téme venujem a dnešná téma bude naturálny tréning, alebo respektíve aký najlepší tréning, najvhodnejší je pre naturála. Pretože veľmi veľa tých tréningov, ako vieme, máme tu full body tréningy, kedy precvičíte celé telo v tréningu, máme tu tréningový split, kedy cvičíme vlastne každú jednu svalovú partiu zvlášť a celé telo precvičíme iba raz do týždňa. Máme tu rôzne tréningy, ťahy, tlaky, skrátka je toho strašne veľa a v tom pretlaku informácií taký bežný like si nevie vybrať. Musí byť stratený, že ktorý tréning je pre neho vhodný. A potom sú tu rôzne také debaty, kde doslova ľudia medzi sebou superia, že kto má ten, ktorého názor je správny, ktorý ten tréning je najlepší. A hádajú sa medzi sebou tí ľudia. A ja možno, že trošku toto, čo dneska poviem, sa nebude páčiť každému, ale ja som toho názoru, že naturál, pokiaľ ten anabolizmus nepodporuje chemiou, tak je úplne jedno, aký tréning bude cvičiť. Úplne je to jedno. Proste mohli by sme urobiť taký experiment, postaviť si dvoch cvičencov s priemernou genetikou, s približne rovnakým somatotypom. Jednému naordinujem tréningový split, že bude cvičiť celé telo raz do týždňa, bude cvičiť 3 až 4 tréningy za týždeň a druhému naordinujem full body tréning s takými ťažkými váhami, základné cviky, viacklbové a v podstate je to jedno, obidvaja podľa mňa po tých 3 mesiacoch budú mať porovnateľné výsledky, alebo aj keby to sa jednalo o jedného človeka, toho istého, tak či pôjde 3 mesiace takýto tréning, alebo 3 mesiace takýto tréning, to jeho telo sa nejako diametrálne odlišne nebude chovať. Nezaznamená tam nejaký výrazne rozdielny ten progres v tých svaloch, tej muskulatúre. Čiže z tohto hľadiska je úplne jedno, aký tréning bude cvičiť. A presne toto hovoril aj dnes už nebohý československý kulturista Peter Mostný. Je jedno, ako budete cvičiť. Hlavne cvičte. Základ je trénovať. A tu nám by som sa možno že trošku pozastavil, že nie je až úplne tak jedno, že ako budete cvičiť. Samozrejme je rozdiel, keď cvičíte s činkami, keď cvičíte s vlastnou váhou a takisto keď cvičíte s rôznymi kladkami a na strojoch. Osobne po rokoch skúsenosti sa mi najviac samozrejme osvedčili voľné váhy. Čiže cvičiť základné cviky s voľnými váhami, lebo vtedy to telo je tak povedať znútené sa prispôsobiť tej váhe. Keď budete cvičiť military press, striktný, čiže tlak s veľkou činkou nad hlavu, tak to telo proste musí jednoducho reagovať, musí sa zapojiť do práce celé. A nedá sa to porovnať s nejakými tlakovými cvikmi na kladke alebo na tých hammer strength strojoch. Tým ich nechcem nejak dehonestovať. Samozrejme na obmenu je fajn zaradiť aj nejaké kladky a hlavne telo sa adaptuje na akýkoľvek pohyb, čiže je fajn urobiť zmeny v tréningu. Samozrejme nie pričasté, hej, ale aby cvičenca ten tréning aj bavil, tak musí urobiť tie zmeny v tom tréningu, lebo proste sa unudí a jeho nebude baviť chodiť do tej posilovni a tie tréningy budú tak aj vyzerať. Čiže podľa môjho názoru v podstate je jedno, či si zvolíte split, či si zvolíte full body, či budete cvičiť celé telo 2-krát do týždňa, či budete mať tých tréningov v týždni 3, 4, 5,
či budete mať tréningy krátke, polhodinové, ale častejšie, je to úplne jedno. Možno naturálovi by som úplne neodporúčal trénovať tak nejak z dlhodobého hľadiska dlhé tréningové jednotky, hej, aby v podstate v tej posilovni strávil 1,5 hodiny úmornú, už ho to, jasné, možno zo začiatku pár tréningov v pohode, ale potom ho to prestane baviť a telo sa vyčerpá, natlakuje sa v tom tele ten stresový hormón, takže nie je to úplne fajn, ale hlavne proste cvičiť, keď ťa to nebaví, zmeň tréning, zmeň cviky, neboj sa aj tých kladiek, aj keď primárne by si sa mal držať základných váh, základných cvikov a v podstate cvičiť. A keď niekto sa ide vyhovárať, že nemá čas na tréning, tak proste prispôsob ten život tomu a cvič aj doma. Ja neviem, ja napríklad mám takú časovo náročnú prácu, viem, že do tej posilovne si nemôžem dovoliť chodiť 3 alebo 4 krát do týždňa po hodine. Keď prídem domov pod večer a chcem sa venovať aj deťom, aj rodine, tak v podstate musím si tie tréningy rozdeliť do niekoľko menších častí a cvičím častejšie a cvičím krátko, ale snažím sa tomu telu dať impuls a v podstate niekedy tie cviky s činkami suplujú cviky s vlastnou váhou. Proste bohužiaľ ide o to, aby sme aby sme v málo práci v podstate dali tomu svalu dostatočne silný stimul, hej. Čiže teraz nevrám, že keď pôjdeš full body tréning, budeš sa snažiť precvičiť celé telo v jednom tréningu, tak jasné, môže sa ti to zdať extrémne náročné, lebo ten tréning môže trvať aj 1,5 hodiny, ale nikto ti nekáže, že ty musíš robiť 4, 5, 6 sérií od každého cviku. Jasné, budeš zvyknutý, chceš proste nejakú tú prácu vykonať, ale plne stačí 1-2 série si dať rozcvičovacie a potom takisto 1 až 2 série pracovné, ale tie pracovné série nech sú poctivé. Skutočne dostatočná váha, žiaden cheating, poctivo cvičiť v plnom rozsahu pohybu. Kľudne si daj trhačky, kľudne si daj opasok, ale nech ten sval to cíti. A takto ti budú stačiť možno dokopy 2-3 série od každého cviku, prejdeš si každú jednu partiu a zistíš, že dokonale si precvičil to celé telo, cítiš sa fajn a ďalší deň si dáš voľno a na ďalší potom znova môžeš ísť úplne niečo iné cviky, prípadne ten full body tréning si môžeš dať aj doma s vlastnými váhami, prípadne len čisto jednoručky, keď nemáš doma veľkú činku. Čiže v podstate všetko sa dá, keď sa chce. Ďalšia vec, ktorú som sa chcel venovať, hlavne u naturálov, je tzv. Napumpovanie. Je to skvelý pocit ste svaly napumpovať, ale nevždy sa to dá. A keď budeš ty cvičiť určitý tréning, dajme tomu split, ja neviem, mesiac, tak tie svaly sa adaptujú a to napumpovanie už nebude také silné. A to sa nedá porovnať s napumpovaním, ktoré má sypač, ktorý proste tam dáva tie látky a to napumpovanie ty jednoducho ako naturál nikdy nedosiahneš. Jasné, môžeš si kúpiť tam rôzne pretréningové pumpy, môžeš si kúpiť argínin, môžeš si kúpiť kreatín. Samozrejme, toto ti dopomôže, nie je to zlé, ale jednoducho nemusíš sa na to upínať, že teraz si sa nenapumpoval, že ten tréning nie je dostatočne kvalitný. Jednoducho naturál, ako znova sa opakujem, naturál nikdy nedosiahne také napumpovanie ako sypač. Čiže nemusí to byť priorita toho tréningu a keď budeš ti cvičiť full body tréning a dáš si tam 2-3 série, tak je možné, že sa nenapumpuješ vôbec, že nebudeš mať ten taký slastný pocit napumpovania v svale. Ale nech ťa to neodradí, jednoducho takto to je, bohužiaľ. Takže aby som sa teraz nemotal okolo horúcej kaše, jednoducho by som to zhrnul. Najlepší tréning pre naturála? Pýtaš sa, aký to je? Ja ti poviem, neexistuje najlepší tréning, ideálny tréning.
keď ti to niekto tvrdí, nejaký tréner, tak proste je to veľmi skreslené videnie reality. Jednoducho neexistuje najlepší tréning. Každý tréning je lepší ako žiadny, hlavne je cvičiť. Toto si pamätaj proste. Je v podstate jedno, ako bude cvičiť, hlavne, že cvičíš. A všetko, aj to málo, je lepšie ako nič. A keď ti môžem dať také základné rady, jednoducho trénuj, aspoň 4 až 6 mesiacov môžeš kľudne zmeniť ten tréning, môžeš zmeniť cviky a nepoľavuj, proste hlavne buď motivovaný, zostaň motivovaný, ale nemotivuj sa rôznymi sypačmi na internete, motivuj sa hlavne sám sebou, svojim progresom a jednoducho, keď ti niečo nevychádza, keď ti niečo nepasuje, tak asi je tam nejaké znamenie, že by si mal niečo zmeniť. Buď v stráve, alebo aj v tréningu. Ale znova podotýkam, nemeň ten tréning pričasto. Drž sa základných cvikov. Nechaj to telo, nech sa dokonale zregeneruje. Nejak sa si neuletávaj na tom, že musíš sa napumpovať v tom tréningu. Môžeš kľudne z času na čas využiť nejaké suplementy, nejaký kreatín, nech ti ten tréning trošku spestria. Neviem, čo viac by som k tomu dodal. Proste cvičiť, nepoľavovať a mať pevnú vôľu a vydržať. Lebo skutočne, keď sa chceš pustiť do cvičenia, nebudeš mať výsledky za mesiac, za 2, za 3. Jasné, možno keď si geneticky šťastnejší jedinec, tak sa na teba to začne lepiť hneď a budeš vyzerať perfektne už o mesiac. Ale keď si endomorf, alebo aj chudý, proste nemáš tú svalovú hmotu, snaž sa nájsť lásku v tom tréningu, snaž sa nájsť dôvod, prečo chodíš do tej posilovne. Možno, že psychicky vypneš, že to perfektná psychohygiena. Pustíš si tam nejakú obľúbenú muziku a v podstate treba si sám sebe nastavovať tie laťky a proste sám seba sa snažiť pokoriť. A kľudne sa foď sa, jasné, že tiež nepričasto. To je podobné aj s vážením. Niekto keď chce schudnúť, tak sa pomaly každý deň váži. Je to blbosť. Takže neviem, na mesačnej báze sa foď a sleduj sa, ako vyzerá v zrkadle. A ja ti garantujem, že keď zotrváš a budeš trénovať poctivo, tak jednoducho tie výsledky sa musia dostaviť. A mne vždycky tréner, keď som mal ešte pred, možno 15-17 rokmi trénera, keď som sa pripravoval na prvú súťaž v kulturistike, mi vždycky hovoril, 3 mesiace je taká optimálna mierka, kedy sa dajú u cvičenca, začiatočníka očakávať prvé výsledky. Neskôr, ale najskôr 3 mesiace. Takže v podstate snaž sa zotrvať a tie 3 mesiace, keď zotrváš, tak už potom bude väčšia šanca, že ti to cvičenie ostane a jednoducho ti začne chýbať. Keď po 3 mesiacoch zrazu prestaneš cvičiť, tak ti ten tréning začne chýbať. A ty až potom pochopíš, že čo ti to všetko to cvičenie dávalo, aké pocity v tele. A hlavne aj čo sa týka metabolizmu, to tvoje telo úplne ináč začne sa správať, ináč začneš spalovať, zrazu ti začne viacej chutiť, budeš mať väčší apetit. Budeš si môcť dovoliť zjesť viacej jedla. Takže to cvičenie má strašne veľa benefitov. Nemôžem pomenúť aj samozrejme hormonálnu odozvu, stimulácia testosterónu, rastového hormónu, vylučovanie kortizolu, vylučovanie stresu takisto. Takže určite pre naturál je jednoducho kľúčové zotrvať pri tréningu, trénovať a nejak sa neinšpirovať zbytočne sypačmi, pretože s nimi sa nemôžeme porovnávať. Ale to je dobré, to je jedno. Radšej budem hrdý na to, že som dosiahol síce menšie výsledky, ale dosiahol som ich naturálne, čisto a budem na to hrdý a budem sa tým chváliť a budem chcieť byť vzorom pre svoje deti, že trénujem naturálne celý svoj život. Čiže asi toľko to k tomu dnešnému videjku, k naturálnemu tréningu. A pokiaľ máš nejaké výhrady, nejaké otázky, nejaké svoje názory k tomuto, tak kľudne mi ich napíš do komentára. Ja budem zvedavý, ja som otvorený
aj konštruktívnej kritike a hlavne rozumnej debate. Takže asi toľko. Majte sa.